Ahojte, ja som Jaro Kalafus a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video bude hlavne zhrnutie marca, som tu zapísal do tabulky, síce trošku sa opozdil, dneska už je 6., ale tak som to dohodil tu. Dobre, ako dopadol tento mesiac? No, začínal som na tradingu 2.1.2 z 4121, končil som z 4800. eToro som začínal z 215, skončil som s nulou, vyberal som tam financie. Vlastne prečo som to tak urobil, tak som sa rozpísal trošku na Discorde. Sice bude to trošku už v histórii, ale nejaké veci mi nevyhovovali na eToru, tak preto som sa rozhodol odísť. Vybral som 185, čiže tam bola nejaká strata okolo tých 30 €, plus minus nejaké ešte centíky k tomu, alebo menej ako 30 €. Teraz nie som úplne istý. Čo sa týka XTBčka, tak tam som neprihadzoval zase tento mesiac nič, respektíve v marci nič, teraz už v apríli budem prihadzovať. Tak začínal som tam na 20,87 tento mesiac a končil som 21,54. Čo sa týka dividendov z tradingu 2.1.2, tak to bolo 6,80. Málo mi tam dojsť ešte nejaké dividendy, ale ja som aj pozeral v aplikácii, mi tam neukazuje, pričom na Stock Events mi ich ukazovalo. Takže nie som si úplne istý, že čo, kde nastala aká chyba, ale každopádne tým pádom sa mi to zvyšilo za tento mesiac už na 15,97. Keď si to vydelím troma, čiže vlastne tých 15,97 deleno 3, tak to vychádza, a nebudem písať vzorec zbytočne, vychádza to na nejakých 6 necelých eur, hej? Čo je celkom podľa mňa také, no, celkom pekné už, že sa to začína zbierať. V apríli čakám, vlastne však keď to si otvorím na Stock Events, tak to môžeme rovno aj ukázať. Aktuálne mi vychádza 130 ročne a v apríli očakávam tých 11. A tuto je vlastne vidno, hej, 8,14 by to malo byť v marci a mne došlo reálne 6,80. Môže byť, že to je tam ten rozdiel vďaka daní a podobne, ale niečo mi tam ešte nesedí nejaký rozdiel. Každopádne v apríli čakám 11,26 a ten marec 24,99, plus ešte tam nejaké nákupy budú, takže to bude trošku viac. Čiže takto 15,97 zatiaľ, potom vklad na trading 2.1.2 išlo 486 €, čiže 300 € z vlastných zdrojov normálne a tých 186 z eTora. Čiže ďalšie stĺpce, vklady na XTB neboli žiadne, poplatky za nejaké menové konverzie vyšli na 48 centov, plus nejaké poplatky, čo tam boli, teraz už nie som si úplne istý, ale nejaké nákupy tam boli a mi to stiahlo 6 centov. Nárast portfólia v tomto mesiaci bol o 480 €, čo vlastne pri tom vklade je trošku menej ako som čakal, ale kapitálový nárast aj vrátane toho, že som v strate predal na eTore, bol 180 €. A keď sa pozrieme na vyjadrenia v percentách, tak nárast portfólia bol 11%, 11,09 a kapitálový nárast o 4,16%. Čiže priemer sme okolo 6% mesačne, tento rok, 3. mesiac, ale aj keď som si všimol, posledné dni to dosť klesá, tak uvidíme, ako na tom bude apríl. Som zvedavý, ale uvidíme. Dobre, pozrieme sa trošku na grafy, aké to mám zapísané, takže tým pádom trading vyrastol trošku viac, ako som chcel. Mal to byť menší skok, ale zase eToro skočilo na nulu a už bude sa držať na nule. Premýšľam, že vlastne ten graf by som potom aj vyhodil stadiaľ, ale predsa akože nejaké 2 mesiace tam boli ohľadom toho eTora, tak ešte neviem. XTBčko nič som nepridával, ale vidno, ako to pomaličky narastá, ako sa to zdvihuje samo o sebe, ako tam rastú percentá. Je tam niečo okolo 8% zisk, čo je super. Čo sa týka kapitálového nárastu celkovo, tak rastie to, síce trošku v marci to teraz pokleslo na tých 180, či niekde tu, vlastne ten bod. Musím si zapnúť body niekedy, nech ho zobrazuje tie body priamo. Čiže vlastne dúfam, že apríl bude niekde vyššie znova, ale uvidíme, to sa ešte uvidí. Čo sa týka dividendov kumulatívne, tak to vyzerá takto, čo stále rastie. Apríl by mal byť ešte vyššie, aj vlastne pekne prihodí tých 11 €, čiže na 26 to už bude prudkejší nárast a potom som zvedavý na ten marec, maj, ako to vyjde s tým marcom. Malo by to razantne vyskočiť hore. Tak čo sa týka trading 2.1.2, tak tam to rastie celkom slušne. Ja si medzi tým otvorím na pozadí trading, nech sa zapne. eToro, dividendy 0, vyhodím to čo skoro. Vklady na tradingu, vlastne to isté, čo je v tom stĺpci. Čiže tam bolo 357 v januári, 200 vo februári, v marci teraz takmer tých 500. eToro v januári tam bolo 100 vložených, február nič a teraz v marci minus tých 185 a nejaké ešte centíky k tomu. XTBčko tak iba v januári vklad, nič ďalšie. Kapitálový nárast, tak tie percenta skáču.
vyše 4 bolo v januári, takmer 10 bolo v februári, v marci sme znova na 4 a dúfam, že znova bude hore, niekde vysoko. Dobre, takže takto. Ako začína sa to rozbiehať, a keď ešte síce prešiel len 3 celé mesiace, začal 4., ale keď som sa dneska pozeral ešte aj na tie ciele, tak pomaličky sa blížime k tomuto. K portfóliu dividenda je viac než reálna, na tých 150 ročne. Priemerný vklad 300, to si myslím, že aj splňujem, keď si to dám zatiaľ iba deleno 3. To je dokopy vypočítané, a tu keď som iba deleno 3, tak aktuálne je tam 347 vklad mesačne, čo vlastne splňujem. Takže som zvedavý, že ako to bude vyzerať do konca roka. Tu boli tie celé, čo som splnil si na 23, no potom tam som sa preskladných pozícií toľko nemám, ani tam asi ani nebude. 43, 44 je s XTBčkom dokopy 12% ročne, neviem, aktuálne tam trošku ešte blbo ukazuje tabuľku, keď sa na to pozriem, pretože ten čistý zisk mi píše, neviem, kde som urobil chybu, ale na 402%. Niekde som tam musel miskliknúť tentokrát, keď som to menil, ale asi skôr myslím, že mi tu chýba vlastne prevod na percento. Čiže nejaké 4% tam je za tento rok nárast. A tým pádom tu, lebo 40% to asi nebude. Musím sa na to potom pozrieť, čo presne je tam chybne, ale vlastne to potom dokážeme jednoducho prepočítať, keď je vlastne celkový nárast portfólia, hej, a z toho vypočítam kapitálový nárast. No, dá sa to jednoducho vypočítať. Čo sa týka ďalších, tak TikTok som trošku začal flakať. YouTube smerujeme, monetizácia trošku menej, pretože mi tam chýbajú nejaké veci, ale to sa môžem tiež pozrieť. Myslím, že mám otvorený zlý YouTube profil, že sa rovno prepnem na ten, ktorý tu má byť. Buy Me Coffee som začal trošku viac flakať, lebo mi prišlo, že neponúkam až toľko, čo by som mal pre tých ľudí, tak som to nechal síce zapnuté, ale nepromujem to až tak a prestal som. Robiť 10 eur denne pravidelne, tak som skončil pred mesiacom a pol, čiže škoda no. A to do posledné, síce nevyšlo to tak, ako som chcel, ale rozhodol som sa na niečo iné, zohnať financie a uvidíme v najbližších mesiacoch, možno to aj revealnem, alebo uvidíme nejaké video o tom, alebo niečo. Dobre, čiže to boli tie plány, čo som chcel ešte ukázať tak na Stock Events, ako to vyzerá, ako to ukazuje tu. Vlastne čo som pozeral, tak dneska mi tam píše, že, ale dneska je sobota, čiže neviem, možno zo včera ešte ukazuje data, alebo prípadne nejaké aftermarkety, ktoré boli ešte ráno. Keď si dám na rok, tak vlastne mi tam píše, že je tam 134%, ale nie sú tam započítané všetky nákupy, ktoré som robil, pretože niektoré som zmenil počet a sumu, nepridal som ich ako nákup. Takže je to takéto veľmi musím pomeniť. Už som začal niektoré meniť, ale ešte stále to nie je ono. Čo sa týka tradingu 2.1.2, tak no, ten vyzerá takto. 3M-ko som si všimol, že mal spin-off a to začalo proste, keď oznámili ho rásť, potom sa začalo klesať, tak znova som minus tam takmer 12%. Čo sa týka iných pozícií, tak také niečo prekvapivé, napríklad to, že Caterpillar 50, vlastne ja som to zhrnul nedávno, ako vyzerá moje portfólio a onedlho budem robiť ďalšie video o tom, takže len tak narýchlo poviem. Meta stále pekných 68%, Micron 86%, čo je niečo neskutočné. V poslednej dobe teraz tiež išiel trošku hore, dosť išiel hore. Nvidia 94, tam bolo 116 maximum percent, ale tak trošku to padlo. Neviem, čo tam teraz urobili zle, ale ani som teraz nepozeral posledné dni informácie o tom. Nejaký posledný týždeň, ale začalo to klesať trošku, takže aj tie percentá sa stiahli. Potom Realty Income už pozerám zase, že je v minuse, ale bol znova v pluse po dlhšej dobe. A išiel do minusu, ale síce som tam 6,5 v minuse, ale keď som si potom pozeral, že koľko už reálne mi došlo z dividend na tom Realty Income, tak som ho dosť akože obehol ten mínus. Že reálne možno tam som, ja neviem, plus 25 eur, alebo niečo také. Rolls Royce 41% pluse stále, čo ešte nechápem prečo stále je tam toľko, keď čítal som, že nejaký problém tam bol a možno to niekde tu bude. Myslím, nie, tu je raise. No, nejaké problémy tam boli, tak som čakal, že bude padať, ale on pritom sa ešte držal. Vlastne bol tam nejaký maličký prepad, ale znova sa späť vyšplhal.
Čo sa týka potom ešte ďalších pozícií, tak tie sú v pohode, celkom Volkswagen 20% v pluse, o mesiac nám bude brutálna dividenda, Walt Disney 24% v pluse, Wells Fargo už len 34%, to pokleslo trošku. Alebo narastlo, si to milím s niečím. Vyzerá, že narastlo. Tak potom nakoniec narastlo, som myslel, že padlo. Čo sa týka koláča 10 eur denne, tak ten 100 eur v pluse, kolíše sa, ľudia, ktorí ho kopírujú, je ich 115, stále to pomaličky rastie, čo ma teší. Mal by som to už obnoviť sakryš. Dobre, a čo sa týka YouTube kanálu, 1689 je počet odberateľov aktuálny. Nerobil som dlho videa, lebo bol som chorý, mal som iné veci, iné starosti teraz, takže som to trošku flakal. Však aj tie zhľadnutia sa posledných 48 hodín strašne málo. Celka 2 pozerania hodiny, iba 31 za posledný mesiac, čo je strašne slabota. Zhliadnutia 222, nič moc, ešte som neodpísal len komentár, či hneď som odpísal, to už je, tam som dal, myslím, že len srdiečko na ňo. Dobre, posledné video bolo 12 dní dozadu, teraz bude dnes, čiže nejaké 12-13 dní, dajme tomu, že medzi videami, čo je dosť slabota, no na to, že keď chcem niekam to docieliť, ale tak hádam, by som to mohol trošku púšovať viacej už teraz. No a to, čo som spomínal, že by som chcel mať monetization, tak som na 903 z 4000, čo je v podstate je to necelých 25%, 23 plus minus, niečo také. Takže je tam pokrok oproti minulomu videu, kde tam bolo, myslím, že okolo 600 hodín, ale stále je tam veľká časť, čo chýba. Každopádne aj takto zobrazuje k 1.4., čo je vlastne 5 dní dozadu, ale za tých 5 dní dozadu, keď sa pozriem, tak toto je smutné veľmi, je nejakých 5 hodín možno rozdiel. Čiže dúfam, že týmto videom to trošku aj poskočí hore. Čo by som k tomu ešte povedal, tu teraz už asi nič. Jedine to, že mám ešte vlastne, robil som video o tých 28 skratkách a ja som ich potom začal postupne uploadovať ako shorty a skončil som pri 9. Ešte ich mám zo pár v zálohe, ešte 19, tak premýšľam, či ich mám pušovať vonku, postovať, lebo zhľadnutia tam neboli nejaké extra. Na dvojke tam bolo 490, niečo okolo 100, čo na short je dosť slabé, takže ešte neviem, sa rozmyslím, či to tam vonku. Dobre, takže ešte som mohol ukázať aj to, aj XTBčko. Mohol by som, no, však už o tom hovorím. Čiže tu som to konkrétne toho 19. marca vyberal a XTBčko, keď sa tam prihlasím, líkol som si mail, nevadí, však tak treba. Zisk je tam 1.03, čiže je to nižšie oproti tomu, čo mám zapísané v tabuľke. V tabuľke mám zapísané 20/54, čiže tam bol nejaký prepad a vlastne ho aj vidno, aj ten prepad, ktorý tu vznikol pred pár dňami. Škoda, že tu neukazuje, ukazuje datum 2. apríla, čiže 3-4 dní dozadu tam bol prepad, ktorý ma pripravil o nejakú časť financií. Dobre, takže toľko k tomu. Ďakujem, že to sledujete, že máte nejaké echo k tomu. Pripojte sa na Discord. Je tam stále kopa ľudí, je tam trošku menšia aktivita teraz, lebo ten mesiac som na to trošku zanedbával, predsa mal som starosti radšej o svoje zdravie ako tieto veci, tak preto, no, čauko.